Na Brezine dávne to museli bagrom vysťahovať po tých kamionoch, čo stojí. Za tie roky, čo tu pracujem, a je to teda dosť dlho, tak je to stále ten istý problém. Rok čo rok, prakticky vždy takto po zime zbierame, týždeň, dva, niekedy aj viac podľa toho, koľko toho je. Toto všetko našli zamestnanci správy ciest Trenčianskeho samosprávneho kraja pri čistení krajnice úseku od Bojnic po Nitrianske Rudno. Odpadky popri cestách sú však v každom katastri miest a obcí. Ľudia sú mnohokrát nezodpovední a z okien auta, alebo ja neviem, či to už je nejakým spôsobom zámer, alebo len pohodlnosť, vyhadzujú rôzne odpadky do tých rigolov. Jednak to špatí okolie tých našich ciest, ale aj celú tú prírodu. Preto sme ako starostovia sa mnohokrát obracali so žiadosťou o vyčistenie týchto priestorov správu ciest Trenčianskeho samosprávneho kraja. Čistenie okolia ciest od odpadu, ktorý bráni ich bežnej údržbe, realizujú zamestnanci jednotlivých ciest majsterstiev správy ciest TSK každoročne v jarnom období, spravidla pred začiatkom kosenia, v prípade potreby aj priebežne. Za tie roky, čo tu pracujem, a je to teda dosť dlho, tak je to stále ten istý problém. Rok čo rok, prakticky vždy takto po zime zbierame, týždeň, dva, niekedy aj viac podľa toho, koľko toho je. Správa ciest Trenčianskeho samosprávneho kraja zabezpečuje správu a údržbu 1480 kilometrov ciest druhej a tretej triedy vo vlastníctve TSK a na základe zmluvy so Slovenskou správou ciest Bratislava 310 kilometrov ciest prvej triedy vo vlastníctve Slovenskej republiky, ktoré sa nachádzajú na území kraja. Zber a likvidáciu odpadu, ktorý sa nachádza v tesnej blízkosti ciest, zabezpečuje správa ciest TSK vo vlastnej réžii. Ide o náklady na bežnú údržbu ciest. Táto suma sa nedá presne vyčísliť, v priemere ide približne o 10 000 eur ročne. Bez toho, aby bol odpad z bezprostrednej blízkosti ciest odstránený, by nebolo možné vykonávať ich bežnú údržbu. Nielen financie, ale aj sily vynaložené na odstraňovanie tohto odpadu by mohla správa ciest TSK využiť efektívnejšie v prospech občanov a zlepšovať stavu krajských ciest. Každý, kto má vodický preukaz, tak vie, že vyhláška zakazuje vyhadzovať rôzne predmety z auta, z okna. Takže jednak je to nebezpečné a na druhej strane nepatrí to ku kultúre človeka, ku kultúre národa. V obývačke by chcel mať každý alebo doma kuchyni pekne poupratované, čisto a už ako to bude vyzerať na ceste, je každému doslovne jedno. Myslím si, že to asi po tých kamionistoch v PET fľašiach je moč. Musíme to jednoducho brať, takisto potreby si vykonávajú popri ceste barde, je to také, no je to veľmi nepríjemné a v dnešnej dobe tej pandemickej aj nebezpečné. By som chcel apelovať na ľudí, na vodickú verejnosť, aby sa správali zodpovedne, lebo v každej obci je mnoho kontajnerov, kde sa dajú odpadky normálne vyhodiť a nemusíme to vyhadzovať z auta do kanálov popri ceste.